Volám sa Peťo Ščigulinský, som jedným z koordinátorov hnutia Zeitgeist na Slovensku, konkrétne koordinátorom jazykového tímu a takisto projektovej oblasti zdravia a ekológia. A takisto v súčasnosti sa venujem tiež vlastne európskemu tímu, kde vlastne pôsobím ako správca 5 krajín a kontaktná osoba pre 5 európskych krajín. K hnutiu som sa dostal tak ako mnohí ľudia pomocou filmov. Najprv som videl v roku 2007 Zeitgeist the Movie, dostal som sa k nemu úplne náhodou, ale bol to prvý film, vďaka ktorému som začal si uvedomovať určité súvislosti, ktoré som si dovtedy neuvedomoval. Uvedomil som si, že nie všetko, čo sa nám prezentuje ako pravda, je pravda. Že nie všetky oficiálne teórie stoja na nejakých oprávnených základoch a vyvolalo to vo mne určité otázky, ktoré som si vyžadoval odpovede. Vďaka tomu, že som mal prístup na internet, mal som možnosť skúmať určité veci a presvedčiť sa o tom, že niektoré veci nie sú tak, ako sú nám prezentované. A takisto to vyvolalo vo mne otázky, že aké sú riešenia z toho. Uvedomil som si, že systém, v ktorom žijeme, je v mnohých ohľadoch k nám nepriateľský a pravidlá hry sú nastavené proti tomu, aby sme sa mohli všetci rozvíjať podľa našich najlepších možností a schopností. K hnutiu som sa pripojil po zhliadnutí druhého filmu Zeitgeist Addendum. Bol to pre mňa moment, keď som sa vlastne uvedomil, že existuje aj riešenie pre tento systém, že je možné niečo s tým spraviť. Že to nie je len o tom, že sú určité problémy, ktoré vlastne v ľuďoch vyvolajú len bezmocnosť a pasivitu, ale je možné určitým spôsobom pracovať a spolupracovať na tom, aby sa tieto problémy posunuli v svojom riešení a prípadne sa aj úplne vyriešili. A potom, ako som sa zaregistroval na hlavnej stránke, dozvedel som sa o tom, že existuje české hnutie, kde som vlastne začal prispievať na fórum, ale 2 mesiace neskôr, čo bolo v maji 2009, som sa dozvedel, že na Slovensku je založená stránka s diskusným fórom, kde vlastne som sa stretol s prvýkrát s predstaviteľmi slovenského hnutia Zeitgeist na Slovensku. Následne moje pôsobenie pokračovalo viac menej sledovaním, čo sa na Slovensku deje, spoznávaním ľudí. No a asi tak o rok neskôr, keď som si dal dokopy rôzne súvislosti a uvedomil som si, že mám aj ja čím prispieť tomuto hnutiu, rozhodol som sa, že sa stanem jazykovým koordinátorom a prispievam teda svojimi jazykovými znalosťami k tomu, aby som mohol sprístupniť materiály v slovenskom jazyku ľuďom, ktorí nemajú tú možnosť rozprávať po anglicky. Okay. Maybe this, because you are Slovak living in Czech Republic, so talk about this, how this affects your activity in the movement, and then about the merger. No vzhľadom k tomu, že študujem v Českej republike, tak mám blízko aj k predstaviteľom českého chapteru, predstaviteľom, ktorí vlastne sa rozhodli venovať svoj čas a schopnosti českému hnutiu. A vzhľadom k tomu, že naše jazyky sú pomerne blízke, tak v poslednom čase sme konsenzuálne dospeli k názoru, že by nebolo možno najlepšou myšlienkou spojiť iniciatívu v Českej a Slovenskej republike, pretože máme k sebe ako národy historicky blízko, rozumieme navzájom našim jazykom a takisto iniciatívy a ciele, ktoré vlastne by sme chceli dosiahnuť, sú veľmi podobné. Preto sme sa rozhodli diskutovať medzi jednotlivými členmi o tom, že by sme tieto
tieto aktivity spojili stránky, spojili naše fóra, aby sme diskutovali v rámci spojenej Československej, ako keby z Československého štátu. Myslím si, že táto iniciatíva bude veľmi dobrým poľom, na ktorom sa budú naše aktivity spoločne rozvíjať. No a takisto tu bude podporovať myšlienku, že naozaj národy nie sú tým skutočným, čo nás rozdeľuje, ale v skutočnosti nás rozdeľujú rozličné názory, neochota počúvať, pasivita, bezmocnosť, náš strach zo zmeny. A posunie nás to teda k väčšej iniciatíve, väčšej zapálenosti, aktivite, aby sa jednoducho naše aktivity skutočne vhodným spôsobom, kompetentným a priamým mohli vykonávať. A keď som za IGS, som sa vlastne pridal presne práve kvôli tomu, že vidím, že svetové problémy nie sú riešiteľné na súčasnej úrovni poznania. Myslím si, že je pravdivý rok, že nedokážeme vyriešiť problémy na rovnakej úrovni poznania, na akej sme ich vytvorili. V podstate vidím, že súčasný systém nemá mechanizmy, pomocou ktorých by vyriešil globálne problémy. Politická cesta podľa mňa nie je tá, ktorá by to dokázala, pretože pri najlepšom dokáže uspokojiť záujmy iba určitých skupín ľudí, pričom samozrejme tým, že nie je celostná a nie je holistická, nedokáže vždy poškodí záujmy ostatných, pretože ich viac alebo menej nemôže zobrať do úvahy. A preto si myslím, že jediná cesta, ktorá bola schopná naplniť potreby spravodlivo, je tá, ktorá bude zahŕňať potreby všetkých ľudí. A tým pádom je potrebný úplne nový prístup k týmto veciam. Jediné hnutie, o ktorom viem, že to kritérium berie do úvahy a ktoré si uvedomuje, že toto je jediný spôsob, je vlastne hnutie Zeitgeist. A práve preto som sa rozhodol pridať sa k tomuto hnutiu. Myslím si, že ostatné hnutia za spoločenskú zmenu neberú do úvahy. Alebo nevidia dostatočne hlboko zdroj, prečo tieto problémy existujú. Snažia sa hľadať určité príčiny v tom, že určití ľudia sú skorumpovaní, určité záujmové skupiny sú dominantnejšie ako iné. A zabúdajú na to, že aj keby tieto skupiny tu neexistovali, vždy tu existuje také podhubie, nejaký systém, ktorého základné pravidlá sú nastavené v prospech jedných na úkor druhých. Čiže toto je niečo, s čím sa budeme musieť vysporiadať, či už ako hnutie, alebo ako jednotlivci, ktorí v tomto systéme sú nútení žiť. Okay. Again, after you read the question, sit back, wait 2 seconds and stuff. Okay. To se postřílí. Ano. Máte jako přečítat, alebo? Ne, ja vidím. Spoločenské to, čo som povedal, takže asi ideme na to. Na obraz alebo súťaživosť. To, čo by som chcel povedať o súčasnom systéme, je aj to, že v našom systéme žijú rôzni ľudia. Žijú to ľudia, ktorí si uvedomujú potrebu zmeny, sú ľudia, ktorí sa podriadujú systému a buď nemajú čas, alebo potrebu, alebo ich to nikdy nenapadlo rozmýšľať o systéme v širších súvislostiach.
našim cieľom by malo byť v prvom rade osloviť tých ľudí, ktorí majú také vnútornú potrebu niečo zmeniť a hľadajú aj nástroje, sú ochotní používať predovšetkým vedeckú metódu poznávania skutočnosti, sú skeptickí k tomu, ako to je, neberú všetko, čo počujú ako pravdu, ale miesto toho sa snažia nájsť určitú rovnováhu a snažia sa učiť, z akých podmienok sú určité informácie hodnoverné a akým spôsobom teda poznávať alebo učiť, že čomu vlastne sa oplatí dôverovať, čomu sa dôverovať neoplatí. Nemôžem povedať, že jednotlivé štáty alebo ako také, povedzme Slovensko, sú homogénna skupina. Na Slovensku žijú ľudia takí aj takí. Takže nedá sa charakterizovať naša krajina jedným slovom. Tak ako tu žijú tu ľudia, ktorí sú skorumpovaní a ktorí za to nie sú potrestaní, pretože systém, majú pocit, že sú nad systémom. A tým pádom cítia sa byť neohrozené. To je v podstate do istej miery pravda, pretože mechanizmy na to, aby sa tieto veci týmto mechanizmom zabránilo, vlastne neexistujú. Nie do tej miery, aby boli účinné. No a preto takým jadrom toho, čo chceme navrhnúť, je prechod do iného spoločenského zriadenia, ktoré sa nazýva zdrojová ekonomika a ktorá by zabezpečila spravodlivé rozdelenie zdrojov, nebola by založená na finančnom ohodnotení, ale skôr na tom, aby každý človek mal prístup k základným potrebám života, tak všetkému vlastne, vďaka čomu by vlastne mohol rozvíjať svoj tvorivý potenciál. Je pochopiteľné, že takýto systém nebude fungovať, pokiaľ na to nedozriejú určité podmienky a pokiaľ ľudia si neuvedomia, že je výhodnejšie spolupracovať ako proti sebe bojovať, kým si neuvedomia, že oni sú tí nositelia tej zmeny, oni musia tento systém chcieť a oni musia si uvedomiť, že nakoľko je pre nich výhodné rozvíjať samého seba. Je to jedna z najťažších vecí, ktorú človek môže robiť, zobrať zodpovednosť do vlastných rúk a nečakať tú zodpovednosť od druhých, nečakať činy a sám byť pasívny. Vraví sa, že zmena sa začína zvnútra človeka a myslím, že to je vlastne pravda aj v našom hnutí. Predstavujeme si určitý prechod. Predstavujeme si prechod medzi dnešným systémom a zdrojovou ekonomikou. Je to obdobie, ktoré sa v podstate pre každého z nás začína práve dnes a každý deň je tým dňom, kedy sa ten človek môže rozhodnúť, že teraz je to obdobie, kedy ja chcem robiť niečo ináč, aby som zohľadnil to, čo som sa dozvedel o tomto systéme, čo som sa dozvedel o svete, že svet je jeden organizmus, že pokiaľ nebudeme spolupracovať, tak veľmi pravdepodobne sa nakoniec zničíme. Alebo nám dôjdu zdroje, alebo poškodíme planetu do takej miery, že nebudeme schopní na dnešnej úrovni byť. A je už len otázka, že či sa to naučíme tak, že si to uvedomíme a začneme robiť kroky preto, aby sme sa tomu vyhli, alebo sa to naučíme tak, že nás donútia okolnosti. Je to iba otázka toho, že či si to dokáže včas uvedomiť dostatočný počet ľudí. The making of. Yeah. Teraz posledná otázka. And one thing, I just thought of this, that when we give this message to Shakespeare and Maseta, right? Do not talk to me, but talk to the cameras. Aha, the other. Razem to tak spravil. So then,
So that, because raz tak zrobił i myślę, że to było dobre. Co było dobre? Że mówił, wiesz, Na message to którą? the world, to było w kierunku kamery. Na ktorú by som mal hovoriť? Obie, ta albo ta. Musí vybrať, a iba jednu musí vybrať. Nie. Obidve? A ja? To będziemy trzy. Môžeme strihať. Tak polovičku času sem povedal. Hej. Okej, a jakie jeszcze chcesz otázky? Ja si myslím, že som viac menej pokryl skoro všetko. Mhm. Myslím, že ostatných sa buď sa k nim neviem vyjadriť, alebo tak. Takže čo by si rád odkázal ľuďom? Hej, čo by sa to povedal ľuďom. Okay. No teraz som mal dobrú myšlienku, už mi vypadla. Takie. Mhm. Co nebo co? Albo oba. No ľuďom na svete by som rád odkázal predovšetkým to, že ich potenciál je skutočne obrovský. Možno si to sami ani neuvedomujú, ale skutočne ten potenciál je niečo, čo máme každý z nás. Každý ho môžeme rozvíjať podľa našich schopností a podľa nášho uváženia. Viac alebo menej. Predovšetkým je to na nás. Čo znamená, že keď čokoľvek, čo chceme dosiahnuť, vlastne závisí predovšetkým na nás. A je iba na nás, že či budeme spolu bojovať, konkurovať si navzájom, alebo či budeme spolupracovať. Preto je teda dôležité, že... Ok, ja mi vypadla myšlienka. Začne preto. Well, we can do it again. Yeah. And again, and again, and again. Yeah, that's right. No, it's good. We can get ready. Okay. That's the upside of recording. That you can you don't have to do it live. When I was recording many videos, I was just making voiceover for video reviews, and I remember when I had to repeat like 10 times the same Yeah. thing. Okay. Preto by som rád odkázal tiež všetkým ľuďom, aby skutočne sa zahlbili do informácií, ktoré ponúkame, aby si našli čas prečítať si naše hodnoty, čo chceme dosiahnuť a akým spôsobom to chceme dosiahnuť a spýtali sa sami seba, že či je to naozaj dobrá cesta, či vidia nejaké chyby, či vidia nejaké veci, pretože očakávame ako hnutie, pre ktoré jedným z hlavných pilierov je vedeckosť, skepticizmus a transparentnosť. Radi by sme reagovali na kritiku našich oponentov. A... So I will not do anything. So Okay. You just choose, alright? Because if you look there, you have this bigger image. Here you have Okay. the Just the face. So it's also good to have at least two possible angles, Yeah. right? So you can change only once, right? But just to have these possible angles. All right. Okay. Nie, ja to nemám premyslené, takže... A to bylo dobré. No bolo to dobré, ale už stretol To som. nemusí být dlouhé, to může být Já vím. krátké, ale... No. Momentálne mám blank, čiže... A to o té kritice a našich vícech, to bylo dobré. Aha. Myslím, že to může být. Hej. Dá sa z toho spraviť, je to použiteľné ako záver? Záver? Akože, ako koniec? Myslím, že to bude na koncu filmu, to je všetky... No jasné, všetky, no ako, to si predstavím, hej. Čiže ja neviem, či ešte niečo by som chcel teda povedať. Teraz ma už fakt nič nenapadá. Akože určite ma napadlo potom. Hej, to co rezignou môže byť, ale jestli chceš ešte raz, to môžem také. No, ja si to skúsim premyslieť, ale momentálne asi už nič zo mňa. OK. OK. Ty nechceš, môžeme... Dobre. OK, good. Thank you. No problem.